Slané pečivo sa dá pripraviť na nekonečné množstvo spôsobov. Vyskúšajte aj tieto syrové pagáče so sezamom. V mise zmiešame olej s jogurtom a vajcia. Prisypeme múku, soľ, cukor, prášok do pečiva a vypracujeme cesto. Na plnku zmiešame rozdrobený ovčí syr s nasekanou petržlenovou vňaťou. Pripravené cesto rozdelíme na rovnako veľké guľky. Každú roztlačíme na väčšie koliesko. Do stredu dáme trochu plnky a cesto spojíme tak, aby vznikol trojuholník. Vajce rozdelíme na bielok a žltok. Pripravené pagáče po bokoch namočíme do jemne vyšľahaného bielka a boky obalíme aj v sezame. Poukladáme na plech vyslaný papierom na pečenie a povrch v strede potrieme ešte žltkom. Pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia asi 15 až 20 minút. Množstvo šikovných receptov nie len na slané pagáče hľadajte na našom portáli Varecha.sk a vynikajúce recepty pre vás pripravujeme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.